Cyklobus, ktorý je tento rok v prevádzke od začiatku mája, sa snaží uspokojiť potreby tunajších ľudí, ako aj turistov, vyznávačov aktívneho oddychu. Linka počas sviatkov a víkendov opäť prepravuje cestujúcich a bicykle. Cyklobus tento rok premáva do Gabčíkova. Odchádza od autobusovej zastávky oproti Dunajsko-Stredskej radnici a zastaví aj pri vchode do kempingu termálneho kúpaliska. Jeho konečná zastávka je pri reštaurácii Nimrod v Gabčíkove. Špeciálny autobus z nášho mesta odchádza vždy o 9. hodine a 13. hodine so spätným odchodom do Dunajskej Stredy o 12. hodine 30. minúte a 18. hodine 30. minúte. V závislosti od voľných miest ním môžu cestovať aj turisti na kolieskových korčuliach a peší turisti. Z mesta Gabčíkovo je dostupných niekoľko cyklotrás a peší turisti môžu spoznávať prírodný svet Žitného ostrova. Záujemcovia môžu navštíviť aj infocentrum vodného diela Gabčíkovo. Linka mala aj pasažiera zo Želiezoviec, ktorý považuje autobus za dobrú službu, umožňujúcu skvelé príležitosti na relax. Szombat lévén ráérünk, és egy kis mozgás, friss levegő jót tesz mindenkinek. Bősre megyünk ezzel a ciklobusszal, és ez meglepetés a barátnőm részéről nekünk, mert nagyon szeretünk biciklizni, hogy most így a ciklobusszal megyünk messzebbre. Otthon napi szinten a munkahelyünkre biciklivel járunk, ez jó 10 km oda, 10 vissza, és hétvégeken nagy túrákat teszünk.